Nezabudnem nikdy. Zobrali sme do Bratislavy raz na návštevu k nám takú našu dobrú známu, takú tetu, staršiu pani, a zobrali sme ju do Viedne na jeden deň, že keď už je v Bratislave, tak už je len kúsok, nech sa pozrie trošku na západ, do sveta a tak. A prešli sme hranice a jej na mobile naskočilo, vítajte v Rakúsku, či čo to tam naskakuje. A my počujeme zo zadu, no pozri sa tých Rakúšanov, no ale toto je aký národ. Tak ako oni už vedia, že ideme? A hovorím, to je úžasné, no sme my 100 rokov za opicami, ktoré si takto riešia. A prešli sme trošku ďalej. A zase jej naskočilo, že keby dačo, tak má zavolať na veľvyslanie, alebo ako tam ide. V poslednej chvíli sme ju zastavili, aby netelefonovala. Hovorím, ty čo vyťukávaš? A ona, no tak keď môžem, tak chcem zavolať. A čo chceš ako zistiť? No, že či mi neporadia, že kde vo Viedni dostanem sťahovacie pančuchy na krčové žily. To je presne takýto... Je to reálne, že ľudia sú schopní naozaj... Tak stará teta.